Predstavujeme vám ochranný gélový kryt, vyrobený z pružného materiálu TPU, ktorý má množstvo predností. Kryt, alebo ak chcete obal, je mäkký a pružný, no zároveň dostatočne pevný a najmä výborne drží tvar. Nasádzanie na telefón je mimoriadne jednoduché a zaberie skutočne len pár sekúnd. Telefón vložíme do obalu smerom nahor a zvyšnú časť natiahneme na telefón či tablet. Produkt má všetky potrebné výrezy na ovládacie prvky, nabíjací a slúchadlový konektor. Ovládacie tlačidlá hlasitosti sú chránené proti nečistotám a nárazom a v týchto miestach je hrúbka krytu zúžená, aby ovládanie telefónu bolo pohodlné. Obal presahuje cez displej, takže chráni aj hrany telefónu. Kryt nájdete v našej ponuke v množstve farebných prevedení a na viacero druhov telefónov, samozrejme vždy presne tvarované pre konkrétny telefón s aktuálnymi výrezmi pre daný typ telefónu či tabletu.